Hej, zo som sa narodil, to som znaté. Na Sviečk Márie 43. To je ten deň, na ktorým sa nemské vojsko v Stalingrade tú bitvu přiralo. Prede mňa byše ešte sa moja sotra Brigita narodila. Tež na jednom sviatom dnu, na sviatom Mirčina, Jirnato, 42. Nie, 42 nie je možno, no. Čiže som Japon, nie, 41 doga uhoč. Potom môj brat Mirčin, tu je 44, 29. decembra narodil. Potom bych jedné dvojníky, ki sú tam zemreli. Potom byše môj brat Cyril, tu byše augustče 48 sa narodil. A moja sotra Maria, sa najmladšia, tá 2,5 sa narodila tiež augustče. Ja som nesmo.